Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videovlogu blogu z mobilu by som vám chcel povedať, že stále si zo mňa robia všetci len srandu. Aj teraz nedávno mi písali nejakí ľudia, jeden, že by mi poslal 10 euro a druhý nejaký balík, lebo reagoval na ten balík, čo mi poslali s tou pokrcenou flasou, vlastne akože Marian Kotleba. To si zo mňa urobili srandu, že by mi poslal nejaké potraviny, keď som mu nejaké piva a neviem čo, ale tie si asi zo mňa robil srandu. Zo mňa si všetci robia len srandu, teraz mám aj problém s mačkou, marujú, tak som si rád natáčal nejakých kocúrov z bazosu a nejaké videá. Nejaké kamenárstvo a recenziu som robil na rozprávky animované My Little Pony a Equestria Girls. Ja z týchto videí aj tak nič nemám. Ešte mi niekto upravil jedno video, len to mi nešlo pridať na YouTube kvôli autorským právam, porušovaniu autorských práv. Som to skúsal minimálne 3-krát. Včera mi aj tá osoba písala SMS-ku večer. Len mi to nešlo pridať, tak som to dal len na ulosto, obmedzené vlastne do 22. apríla, takých 100 stiahnutý. A tá osoba mi písala, že jej to išlo pridať na YouTube, na jej kanál, tak tomu moc neverím, keďže mne to neslo, dávalo mi toto červené oko, že to nebude ako nahraté a zverejnené na YouTube. Kvôli autorským právam, tak neviem, jak to všetko bude, ešte som chcel veľa vecí, čo sa týka aj natáčania a takéto veci, čo majú aj senzor pohybu, kamery a fotopaste, ale nemám na to a aj tí, čo mi hovorili, že mi pošlú takých 1000 eur, 1488 eur a takéto blbosti, tak všetko to boli len klamstvá. Zas mi došlo do Všeobecnej zdravotnej tlačivo kvôli tým 137,20 eur, ten nedoplatok. Už mi to poslali zasa, že nevidujú platbu a takéto blbosti. Tak už aj do schránky chodím vlastne, one, so strachom, že čo ma tam čaká. Bo ešte aj one. Je nejaká exekúcia kvôli niečomu od Všeobecnej zdravotnej, tak je to fakt ťažké. Ešte nejaké veci sa majú robiť v novom divadle. Včera bola nejakí 4 kandidáti sú na generálneho riaditeľa v SND, v Slovenskom národnom divadle. Tak neviem, ako to všetko dopadne. Zas je tam vlastne ten Drlička, Matej Drlička, ešte ďalší traja. Len toho kvôli niečomu odvolali, musel vlastne odísť kvôli niečomu, nejakým veciam, čo pourázal nejakých hercov, alebo koho, neviem už. A bol tam ešte nejaký hovorca, nejakého oného. Tak neviem, čo bude, keďže nemôžem si ani nič kúpiť. Teraz mačka má tú ruju vlastne. Objavil som jedného pekného kocúra na bazosi, len ten už bol dávno ako v novej rodine a stále tam ten inzerát malý. Lebo my už kocúra nemáme. Tak neviem, čo by som vám také ešte povedal. Keď ja z týchto videí nič nemám, nikto mi neplatí. Tak to narobím, ja vám teda ďakujem, že ma sledujete na YouTube a podporujete a poďte si ma aj každý komentár a like a odber, aj keď z toho nič nemám, z týchto odberov a takýchto vecí, ale z toho ja nič nenarobím, aj z toho mačko to musíme teraz nejak vydržať, chudera, normálne má
Krce je natiahnuté jak spagetka, človek ju nemôže ani chytiť. Na ruky pomaly, lebo hneď sa sponuje a mravci skrieka. Tak je to fakt ťažké dosť. Tak ma poteší aspoň ten komentár, like a odber. A máme nejaké príspevky v komunite. Tak odporúčam pozrieť. Tak vám teda ešte raz veľmi pekne ďakujem. Nech sa vám teda darí. Majte sa pekne, ahojte, čaute a ďakujem.